Tatry, Spiš, Pieniny. Malebný región plný prírodnej krásy a historického bohatstva. Sadni si teda na bicykel, šliapni do pedálov a zakrúť kolesami. Očarený pohľadom na vrcholy stromov Levodských vrchov, nechajte sa zlákať aj náročnejšími trasami. Sú precízne označené a okrem skvelých výhľadov ukrývajú aj tajomstvá bývalého vojenského priestoru Javorina. Najmenšie veľhory sveta, Vysoké Tatry, sú zo severu, nezvyčajne blízko práve z Magury. Tu sa rozprestíra lyžiarske stredisko Ski Bachledová, kde každý rok pribúdajú zimné a letné atrakcie nielen pre deti. Ždiarska vidla, Havran, ale i Tri Koruny. Prekrásne výhľady na Belianske Tatry, Pieniny či blízke pohoria poľského Podhalia. Asfaltové chodníky od rybníka v Spišskej Belej do Tatranskej kotliny, ale i z Kežmarku k termálnemu kúpalisku vo Vrbove potešia najmä nenáročných cyklistov. Aj trasa k ranču Čajka či k rybníku Zlatná je vhodná najmä pre rodiny s malými deťmi. Zatoč pedálmi trochu mocnejšie a pohľad, ktorý sa ti naskytne odtiaľto, ťa len tak rýchlo nepustí.